Peter Sagan alebo Cavendishov kanál. V obleku s kravatou, len tak glance, sadnem si ku telke, zapnem Tour de France a v tretej etape to potom prišlo. Ty si tam nešprintoval, to ti samé išlo. Vyklikla z pedála, ty pravá noha, obzrel si sa za seba, kde všetci ste pre Boha. A potom demáre, skrížená cesta, dav si sa doprava, kde bolo miesta. Cavendish sa prirútil, jak strela malá, oprel si hlávku a jebou do kanála. Francúzi čakali, či Demare príde, zastihla ho karma, prišiel po limite. Nepozerám Tour de France, pozerám sa Inze, teraz sú tie preteky, jak halušky bez brinze. Dali ti to za vinu, spravil to však iný, teraz sú tie preteky, jak svina bez slaniny. Venuj sa ty rodinke, netrénuj už veľa, aj bez toho poletíš o rok jak strela. V teplákoch bez kravaty, len tak v glance, o rok sadnem ku telke a zapnem Tour de France. A teraz tí spáni uci, nech čume jak puci.